Pýtam, kto je to Vašo Patejdl a zistujem, že jeden úžasný autor, spevák, skladateľ, ale my si Vaša nebudeme pripomínať cez platňu, ale rovno si jeho pesničku aj zahráme. Zahrá nám ju Attila a dúfam, že aj zaspieva. Jeho najväčší hit, Nepriznaná domáca úloha. Priveľa rozumu je v tejto láske. Mala si povedať, buď iba môj. Niekedy nestačí vravej po hláske. V objati začína ten pravý boj. Šťastná, nepriznaná, nikdy nebuď sama. Z diaľky sa budem dívať, ako sa máte, či si živá. Buď šťastná, nepriznaná, vek slúži omšu za nás. Maj, čo si to neželáš, ja viem, že to bude veľa. Pripojí sa kapela. Tak, ja mám možnosť predstaviť možno lektorov. Tak, aby ste vedeli, dnešný naozaj super labák sme poctili tými najlepšími umelcami. Na saxofón dnes bude hrať v laboratóriu Adrian Harvan. Môj spolužiak, keď sme boli malí chlapci, hrávali sme spolu presne takto. Ale potom som musel ísť na klavír a pracovať na svojich etidách. Veľmi nerád. Na bicie dnes bubeník, ktorý hrával s Vašom dlhé roky. Marcel Buntaj. Ďalším spolužiakom je Peter Tomko, ktorý má na starosti dnes gitary, basy a všetko strúnové. Tak,